который пришел. Сам ровен си сдавал вдяки сам себе, же си заплатил то, а то, же могол витворить и небо и зем. Подяковал си. Далее поведал, же я будем творить аж на дальший день еще вольно едно. Си дал потом дальше треть едно вольно. Валеля, то за тиждень не могло всетко стигнуть. To jest nowy zakon, co wyszło, co są czytudował na internecie, są kondelicie czytał. No, tak tam są się doczytał, że to, to właśnie nie było, ale w zasadzie nie jak. Pan Boch mówił, że on się to dał na internet, Pan Boch, że zapomnił wtedy, a że to nie len za 7 dni, lebo Egipciania. Egipcianów asi teda nie ma wspominać. Tak. Možno asi aj nie. No ale tak nevadí. Ide o to, že my môžem teraz už rozprávať, ale musím si spomenúť, že čo som to chcel povedať. No jasne o tých Egypťanoch. No tak v prvom rade to bolo tak, že tých 7 dní proste ani Egypťania by postavili to pyramidy, bo za to 7 dní nemôže. Bo to jedno, jedine mohli, že to veľké tepšie robiť a do nich dávať to tie kamenné bloky. To boli gigantické tepšie. Ktoré sa neukázali nikdy, pretože to v prvom rade bolo to, že tak sa už rozkladlo a dali sa do železiartiv. Že dostali ako peniaze za tie tepší. To, no a proste dostali tie iba pyramidy, hej čo, otlačky. A tiež nemohli za 7 dní zrobiť a není to samozrejme, že Pán Boh, ale aj tak, keď si zoberieš, koľko žeriav ti treba na toto a jak to, tak mohol celý toto takú zemeguľu zrobiť? Len tak, že 7 dní? No môžeme povedať, že to začalo sa tým točením, točivým efektom, tým špirálovitým, že tam začalo naviesovať na tú, jak hmota sa začala z toho prachu vo vesmíre. A niečo, nejaké chcenie tam bolo za tým, ne? Takže, a to začalo sa točiť a tak vzniklo nakoniec sem. Že takými dlhými procesmi, milióny roky, ale čo chcelo, že by to tak vzniklo? Nemohol za 7 dní. Tak som sa dočítal, že to tak bolo, takže to vzniklo. No tak teraz rozmýšľam, že to asi bolo podobenstvo, čo, lebo oni tak dávajú do Biblie také veci.